Ahojte, tak vítajte pri dnešnom videu 5 vecí, ktoré neznášam. Tak môžeme ísť na to. Poprvé, keď na mňa niekto zavolá a potom povie nič. Hej Charlie! Čo je? Tak čo je? Nič, nechám to tam. Po druhé, dark face. Po tretie, 5% baterky. To vydržíš, kamo, to vydržíš? Ja. Po štvrté, prázdnu chladničku. Zase prázdna chladnička, nemá si čo dať ani na raňajky. Po piaté, keď som chorá. Tak, toto bolo 5 vecí, ktoré neznášam. Dúfam, že sa vám video páčilo a ahoj.